Takže som zvedavý, čo mi povie pán Klimáček. Potrebujeme veriť, že odtarčovať v poriadku. Takže dosiahnutý čas pre dorazcenky zo Senice, ktoré majú štartové číslo 21, je 34:11. Je to trošku vyšší čas, ako si to tieto dievčatá určite predstavovali, pretože sme zvyknutí, že sa zúčastňujú v Inovecko-Karpatskej hasičskej ligy a dosahujú aj lepšie výsledky. Dokonca s týmito babami som sa stretol osobne aj na majstrovstvách Slovenska, ktoré sa konali v Piranu. No ale vycane robiť baby aj pre vás platí tak, ako to tu rozprávam, že máme pred sebou ešte celé druhé kolo a počas toho druhého kola určite zabojujete, aby ste si tento dosiahnutý čas Neštartuj, Jožo! vylepšili. Takže on to ide štartovať? So štartovým číslom 23 pôjde na základnú číslo 1 dobrovoľný hasičský zbor. Jožo, neštartuj! Medzi tým sa pozrieme na základnú číslo 2, tak tam už máme chalanov z Piny z Kalica, ktorí majú štartové číslo 22 pripravených na štartovacej čiare. A my sa ideme pozrieť spoločne na celkovo 22. požiarny útok. Môžeme? Môžeme? Pripraviť sa, pozor, štart!